Dobrý den. V dnešním rozhovoru si budeme povídat s módní návrhářkou Lai Sedlákovou. Studovala úprum, absolvovala prestižní stáže v Paříži a založila si vlastní značku oblečení Lai. Dobrý den. Dobrý den. Kde se teďka nacházíme? Nachádzame sa u mňa v mojom ateliéri, v mojej pracovni, v mojom showroome, všetko v jednom. A bylo vždy vaším snem mít vlastní módní značku? Ja som vždycky chcela tvoriť, alebo proste bola som takáto kreatívna persona od kreslenia až po proste cestu k tým odevom. Takže založiť si vlastnú značku ako nebol úplne na prvú nejaký nápad. Pracovala som pre aj väčšiu značku, ale tá práca má tú nevýhodu, že sa dostanete iba k nejakej časti v tom celom chaine. Absolvovala jste 2 stáže v Paříži, hnedka, a první u Maxime Simons a druhou u Jinkin Yin, pokud slyším jména správně. Jak jste se k něčemu takovému dostala? Povedala som si, že keď mám možnosť v podstate ísť na stáž v rámci tej študijnej stáže, tak som si proste rozposlala svoje portfólio po návrhároch rôznych, ako nešla som prvoplánovo po veľkých značkách, ale v tej dobe sa mi tá tvorba týchto konkrétnych návrhárov ako páčila, bola mi blízka. U Maxime Simons som mala šancu vlastne naozaj sa naučiť viacej tak ako ísť do detailu v tých veciach, lebo to boli veci, ktoré išli na couture prehliadky. A u Jinkin Yin to bolo zase také vidieť niekoho, kto je naozaj akoby experimentálny v tej móde, takže obe tie stáže boli ako inak, ale obohacujúce. V rozhovoru pro Forbes jste zmínila, že začít s tak drahým produktem, jako je kabát, nebylo úplně jednoduché. Co byste udělala jinak dnes? Začínať s takto drahým produktom bolo zložité na začiatku. Vlastne nejak presvedčiť tých zákazníkov, že ten produkt ako má tú kvalitu. Bolo len na mieste ako vlastne pretrpeť ten čas, alebo začať proste ukazovať ľuďom, ako to vzniká, tie kabáty. Vlastne to mňa potom viacej ako dostalo k ľuďom, keď som začala skrz sociálne siete ukazovať ľuďom, ako vlastne tie kabáty šijem. V rozhovoru pro Talks by Jenny, který vznikl před 4 lety, jste zmínila, že nespolupracujete s influencery. Změnilo se to od té doby? A možno, že som nevedela nájsť úplne takú tú správnu personu pre svoj brand. A mám rada, keď tieto spojenia ako vznikajú nejakým spôsobom prirodzene, lebo vtedy to vlastne má ten správny ako efekt. Takže ja nejaké spolupráce teraz aktuálne už mám, ale je to pomerne limitované. Není to nejaké húfne, ale uvidíme, čo prinesie ako budúcnosť. Som tomu rozhodne otvorená. Jak vnímáte módu jako kulturu? Ľudia, keď sa nejak obliekajú, tak proste dávajú najavo svoje osobnosti, to ako sa cítia jedno s druhým, a móda je hlavne ako odrazom spoločnosti, takže tam je to jednoznačné prepojenie. Plánujete svoji značku rozšířit i do zahraničí? Áno, určite by som chcela a myslím si, že je to absolútne na mieste, že ten produkt si zaslúži byť určite aj mimo Česko a Slovensko. To je pro dnešek vše. Já vám moc děkuju za váš čas a nashledanou. Ďakujem aj ja.